Aj. Hello, ma... teda, no dobrý deň. Ty vole. Teraz som myslel, že som na Twitchi. Nič. Ďalšia v poradí Patrie. Hral to Vol Messi a s ním Vampír Divisco. A my budeme kúkať Patriu. Patria Tyr 11. Takzvaný super loďa, super šipa. Aby ti nebolo ľúto, že si pozeral na tier 9, tak dostaneš tier 11. Lebo ja som videl tvoj myšlenkový pochod, povedal si, že chceš vidieť tie poradné laufy, tie veľké dela. A čím viac del, tým viac Adidas. Každopádne na toto sa celkom teším. Je to Arms Race, ja si hovorím, ty vole, čo sa tu udialo. Tak už vidím minimálne základ. Nebudeme predbiehať, samozrejme je to rep, je to komentiak u mňa, takže... Je jasné, že to bude fajnové. Tu kávu som stále dopil od minulého videa. Budem musieť na tom popracovať. Ešte som si povedal, že asi keď dopijem tú kávu, asi nejakú lahnem, kým sa to bude uploadovať, ale... No tu ani veľmi není na obočie ani povedoček, ako má poď sa, majú tam kartónov, je tam dosť. Dve jedenáctky na tým. Žiadna ponorka, easy hra. Doslova. Uvozovka, hej. Easy hra je, pre, to ako keď ja po poslednom dobe vidím tie ponorky, normálne trpím. Trpím. Ja bych to zakázal hneď. Ou, no poď. Luxe Sniper. Tak Luxe Sniper. Snipy Montanu. Aha, to letieš za nás. Za nami je Montana podľa minimapy. 11 tácov. Tí Francúzi majú takú strašnú halus na sebe. Tým delám sa niekedy chce, niekedy ne. Klausewitz. No, a keď sa im nechce, tak je to také, že krivé kadejaké, také nejaké fujtajblik. Ale kámo, keď sa tým delám chce? Prípad presne republiky. Repa je jedna úplne z najlepších príkladov toho, že jak sa tá loď zobudí a jak dojde do hry, doslova. Jakože, aké máme dneska voľny, zoberieme repu, zistíme. Ja to teda sice poslednú dobu robím s Nakimovom, aký bude dnešný deň v podstate. Ale to len z titulu, že teda či ideme prehrávať alebo vyhrávať. Ale Republika je presne taká tá, presne tá loď, ktorá ti povie, že kamarát, dneska si zahráš alebo budeš trpeť. Vyťahneš repu a vidíš, že keď v tej prvej hre proste narveš strašnú dardu, lebo tá repa keď došla do hry, tak všetci, že ty vole, má to len dve delá a musíš sa otočiť pomaly proces, aby si to druhé delo použil a blablabla. A na tejto mape zrovna na tých klanovkách vyšiel mi Hindenburg rovno na úvod hry a to sme hrali, neviem či už Typhoon alebo Hurricane zvolili vtedy a rovno Hindenburg zo super dobrého týmu, že bum prask na jednu, normálne na jednu som mu dal hneď z úvodu hry. A potom to isto robil Rusy, to bolo strašné. A to sú presne tie momenty, keď si povieš, počkaj, ale tá repa má síce len dve delá, ale ty vole. Je akože to, keď sa trafí na 24 km, tak to vypne križník ránu. To sú iné bomby. A presne to, ten istý formát mi dojde celý čas z touto Patrie. Presne to isté. Jak to hovoria Češi, jak by smet. Presne. Ako náhle dojdeš do hry a povieš si, kámo, brokovnica, hadr, tak to tak proste je. Ale ako náhle dojdeš do hry a tie granátiky proste idú. Pokiaľ ti niekto netočí broadside, ale to je pán sniper, takže on asi vie, prečo to robí. No jo, no. Tak tie granátiky išli teda vraj. Tak ako náhle proste ten sústrel tam je, tak ten Francúz ťa odmení strašnou dardou damage'u. Výborný dostrel, výborný reload. Ja som si vždy povedal, že prečo tá Patria nemá nejakú super schopnosť. Tak ako má Ušakov, tak ako má Satsuma. Že tej Patrii by sa fakt niečo proste akože hodilo, nejaké F-ko alebo nejaká tá proste vec, ktorá sa postupne nabíja, že predsa len tá Patria je de facto republika s troma delovými vežami, taký kríženec. Je akože, ono sa to tvarí chvíľu jak buržúň, ale so silnými delami, potom jak repa a podobne. A potom si proste hovorí, že
kde predsa len aj tá buržujná reloader, tá repa má strašne rýchly reload a podobne, takže ako, prijal by si, že niečo a nakoniec zistí, že ona tá loď, keby ešte dostala F-ko, tak to už by bolo možno overkill úplný. Pretože Satsuma minimálne v mojich rukách není až tak presná, tak je teda minule sa podarilo, každopádne táto Patria, jak sa vyspí, tak si to strieľa, to je fakt u nej veľká, veľká pravda, to je niečo, aby som nenadával na Francúzov, tak niečo také podobné ako Mizurka. Mizuri máš tiež také, že dobrá hra, zlá hra a podobne, ale... Ale z tohto Patriu sa dá, ja som dokonca strašne rozmýšľal nad tým, že už som pár ľudí videl, ak Patriu hrali na sekundárkový build a hovorím si, že prečo to niekto postaví na sekundárky tú loď? Že tam úplne tomu, tam tým sekundárkam úplne akože nedôverujem v tomto prípade. Ja tam nevidím úplne zmysel bitevku 11-kového týru stavať na sekundárky. A dokonca aj ten Hanover, som mal minule zrovna ten pocit, že jak ten Hanover neskutočne málo vydrží tým, že je full sekundári tie skilly a není tam úplne na prežitie, tak fakt veľmi veľmi trpí, kým ty dojdeš na tie sekundárky, na ten range a chceš tam dojsť, chceš to využiť a všetko s tým. Tak samozrejme, ako tá loď zhorí jak papier, pretože oni sa rátajú z percent HPček, ktoré máš, takže keď proste loď má 120 000 HPček, tak ako čau, to sú ohne, ako to je, kámo, to je jak, no ne, Wildfire v Yellowstone, to je šialené. Azuma nám to otočila, to by muselo byť extra range, aby si trafila aspoň granát na tú jeho otočku. Každopádne, ľahkých 81 000, celkom slušne tam boli pootáčaní tí, tie gekačka, tí si to tam akože zobrali úplne na holváta. Akože chcel si zahrať lodičku, čo si zoberiem gekačkom, dám si nick sniper a byčiem sa do ostrova a otočím rocaj. Super, gratulujem. Jako, ja si myslím, že radšej akčne zomriem na torpeda. A v budúcnosti. Dnes ne, ale niekedy na budúce áno. Jako celkom, ja sa snažím strašne, ako, ja je pravda, že som akože to, unavený, ale momentálne fakt rozmýšľam nad tým, čo sa vždy v tých vašich hrách musí udiať, aby hra, ktorá vyzerá z úvodu absolútne, Ježiši Kriste, Pane Bože, čo si mu to spravil? No fuj. To čo mu tam narvalo? Chudiak. No. To som chcel akorát povedať, že to bol takzvaný, tentokrát už to bude rečnícka otázka, bolo to normálne na zamyslenie, ale už teraz sa nemusím ani zamýšľať, čo sa stalo. Otázka mala znieť, áno. Čo sa vlastne stane v tých vašich hrách, keď od úvodu to vyzerá úplne štandardne a potom proste ten výsledok je taký, že doslova si hovorí, že ty vole, to ako ty si rozdával akože dardy, bomby po každej salve a to tam lietalo jak blázon. No. A medzi tým, ako som túto myšlienku, ktorá ma napadla, takzvané nečakanie a napriamo, som videl, jak Devastation si akože spápal za 53 000 hit. A pane Dark Lord, no, dobre. OK. Vedľa nás je typek. Gorgol Iron. No jo, no, ja neviem. Nerobte to. Proste pre zachovanie vlastného duševného zdravia a hlavne môjho, ako mne sa fakt stačia torpeda. Kámo, ale vidíte Niky, jak je niekto proste... Ty vole. Kapitán, admirál, generál, sniper, invader, defender, ja neviem čo všetko. Pancer. Ne, proste ne. Nerob to. Ne, fakt nerob to. Nájdi si niečo iné, ja neviem, ty vole, tak keď nemáš nápady, choď na Google, daj anime, mne je to jedno. Len pre lásku Božiu, nerob to, hneď z úvodu. Hneď z úvodu je vidno, že čo to je vlastne za jeden jediný hráč. Ja fakt, teraz poviem strašne kacickú myšlienku, ale krásny. Brisbane nás to vypýtal, to je aj tak meký kartón, ten si to zaslúžil. Ja normálne si možno urobím taký, že research, je? Jako. A normálne si pôjdem preklikať aspoň top 20 top hráčov a idem sa pozrieť na tie niky a schválne, či tam nájdem niekoho,
kto tam bude mať jedno z spomenutých, aby to furt nebolo na tom, že ja mám strašnú averziu voči niektorým nikom, ale ja si to proste, to jak ja stále tvrdím, pokiaľ človek bez klantagu a má na tom účte x tisícov hier, tak je niečo s ním špatne proste. A to ani ne kvôli tomu, že on sa musí byť povedzme, že extrémne zlý, ale presne kvôli tomu, že veď ten klan ti dneska prináša neskutočné výhody. Prečo nechceš byť v klane? Jako. Však ty sa s tými ľuďmi nemusíš kamaráte chodiť na kávu, ale však ale ty chceš mať proste XP žlode, chceš tam vyššie kredity, chceš vyššie XP a podobne, ako ten klan má ten zmysel. A keď po x tisícerách stále nemáš klan, tak je niečo hodne špatné na tvojej strane zjavne. Teoreticky môžeš prestupovať z klanu do klanu, ale fakt vo väčšine prípadov tí ľudia bez klantagu taký, že mu pozrieš na účet, zistíš, že ne, kámo, ty si nebol v žiadnom klane a možno si bol niekedy pred 3 rokmi v nejakom a to ťa asi vyšupli. A väčšinou fakt to dopadne tak, že tí bez klantagu hrajú absolútne špatne. A to isté je v prípade týchto všetkých divných nikov, to je ani ne týchto, ale takých tých, akože ja to ani neviem nazvať, pretože to je, jak to mám povedať, že to sú na nich akčné, alebo úplne že agresívny tón niku, že čím brutálnejší nik, tak tým akože to očakáva, že normálne, ja neviem, granát dáva za 5000 damage, tak ten tvoj, lebo ty máš super nik, bude dávať čo za 20, alebo ja neviem, lebo v väčšine prípadov to je presne tak, že tí ľudia hrajú úplne hovno. Tak to je ten môj problém, že de facto je proste ako kapitán Freakwave, no, čau. Kapitán Freakwave nemá čo robiť, vidí proti sebe kámo Montanu. Montanu z ľavej strany pušuje do Patrie 11-kovej bitevky a ide stredom mapy. Sorry Bobe, ale toto je, to, ako, čo mám na toto povedať? Na, tu máš. Na budúci si prosím ťa prepíš nik a povýš sa aspoň na plukovníka, daj si tam kapitána, kolonel alebo major, lebo za tento výkon si jednoznačne povýšie nezaslúžiš. To je to, čo hovorím. To není ako averzia voči nikom, len proste fakt vo väčšine prípadov ten nik znamená niekoho, kto si myslí, že proste ten nik je strašne extra, ja neviem, brutálny a vo väčšine fakt a 90% prípadov tí ľudia zahrajú, ale úplne špatne. To je tak ja to hneď, jak to vidím proste vždy v tom na úvod kúknem tú tabulku a rovno tak sledujem, že koľko ľudí je bez klantagu. Ježišmaria, Minotaur vedľa neho. Mama, no Kraken doma. Minotaur, no láska naša, poď. Vidíš? Cyberfox. To je aspoň normálnejšie, to je aspoň normálne. Jako, no, síce je to normálne, ale je to mŕtve. Prosím. Prosím. Jaké 4 odrazy od Minotaura? To, čo konkrétne mu trafil? Že 4 odrazy. No tak. No tak. Si mi práve zrušil môj nádherný komentár. Tipni. Aspoň na druhý krát, prosím ťa, nebrám sa. Prosím! No ty vole. Už som si myslel, že ako... No to snad ne. Tu sa proste udiali veci. Inak medzi tým som zabudol povedať, že medaile už sa nezmestia ani na obrazovku. Máme 6 kg, 300 000 damage, ako. Hej. To sa takzvané nenapadne snažím odpútať pozornosť od toho výkonu. A do toho Devastation Dark Lord. A čo bude robiť? Áno. Tak, ten broadside, no. No jo, dobre bolo, chutilo? Výborne, super. Lebo sme mali len 311 000, takže tých 40 navyše bolo fajn, díky. A vy mi niečo povedzte na streame, že ja mám platených hercov. Čo bol tento, vysvetli mi, čo tento koniec má znamenať. Čo, akože komu tým prospiete, co? Ty vole. Proste. Chápete to? Alebo ja ne? 358 tisíc damage a 7 kilov. 1,5 milióna kreditov. 8 medailí. Ja neviem. Tá káva je asi slabá na mňa. 3,5 tisíca base expo skoro. A to sme boli, že 11 v deviatkách. Jako toto je 4,5 tisícová hra. Wow. A možno skoro 5 tisíc, ty vole. Base expo normál. Neskutočné. Ne, ja ani neviem, čo mám na to povedať. Kredit ešte aj v pluse milión zarobeného. Wow. Jako... Vol mi to posielal spôsobom, že toto je môj nový damage record. Kámo, gratulujem.
Toho Minotaura na dvakrát, akože toho Minotaura fakt, ja to poviem takto, ja rozumiem tomu, že nejaké fungujú nejaké uhly, kedy proste ako keby ten pancier, keď je pod určitým uhlom, dokáže odraziť aj strašnú halus, ale je to také, to čas sa stále divím, že zrovna sedíš úplne kartonovej lodi a si povieš, že kamo, no keby som ho teda overpenoval, že teda akože nesmie sa aktivovať tá AP roznetka, že dobre, nedostane full pen, ale overpen, dobre, fajn, ale odraziť a 4, no tak, ako to je, to je ako, ja neviem, vždy mi je to divné u týchto kartov. Každopádne, to čo som povedal, tú kacerskú myšlienku, ja som vedel, ako to dopadlo samozrejme, a hovorím si, že veď ten úvod je úplne štandardný, ako ten úvod z tej hry má každý druhý zoberie bitevku a dať 70-80 tisíc, ja neviem, za 6-7-8 minút je úplný normál. Ešte keď sa ti nejaký fajný sniper otočí broceť do strova dobičovaný, tak to máš akože doslova, že navyše bonus. A hovorím si, že kde si dal ďalších 300? Jako, no vidím. Demon v strede mapy, Minotaur v strede mapy, Devastation Broadside, easy. Jako, no neviem, ja sa vás asi budem musieť na streame od dneska pýtať, ja si to napíšem na taký papierik, ja si vždy píšem poznámky, aby som na tie dôležité momenty a udalosti nezabudol. Dneska inak dnešný papierik môžem zrušiť, lebo som si bol všetko, čo som potreboval. Ale normálne si budem musieť dať poznámku, že spýtať sa vlastného chatu na streame a tých ľudí, ktorí ti tam chodia, že kde toto kupujete týchto hercov? Netvrďte mi, lebo ja to platené nemám, ale vy to normálne, vy máte, ja si myslím, že to je nejaká special stránka, a vy sa tam dohadujete, ak sa niekedy dohadovali proste rankedy a klanovky, že kedy sa ide hrať a aké odpočty, tak podľa mňa to je nejaké fórum a tam sú všetci títo snipery, invadery a všetko a vy napíšete, že kamo, ešte beriem jednásku Patriu, že poďme na odpočet do hry. A potom, že mlásk, môj. Wow, nieko, čo mám na to povedať? Kamo, ja som unavený, nevyspatý a pozerám sa na takúto šialenú hru. No tak, najprv ten tam 30 torped, tento 350 tisíc damage a to ma tu čaká ešte jedna halus, ty vole. Neuveriteľné, wow. Jedna alebo dve dokonca ešte stále. Wow, neskutočné. My si ďakujem pekne za posledné replayu. Jako, to je to, čo hovorím. Proste Patria, keď strieľa, tak strieľa. No tí Francúzi sú proste bageťáci, ale neuveriteľné. 3-400 bez expo, 11 v deviatkách. Dark Lord, 112 tisíc nám venoval. Kapitán, Wing Commander. Je jediný normálny nigga ten Cyberfox, fakt. Ale kapitán, commander, sniper a lord. Hotovo. Týmto by som toto video radšej ukončil. Díky moc, počujeme sa v ďalšom videu a samozrejme dene na Twitchi. Zatiaľ, pa.